takto podobne vyzerali ramená Dunajskej ramennej sústavy ešte v 80. rokoch pred spustením vodného diela Gabčíkovo do prevádzky. To malo obrovský význam pre celý ekosystém, pretože existovala spojitosť medzi hlavným korytom Dunaja a ramennou sústavou. To znamená, že ryby mali kde sa rozmnožovať, nachádzali potravu a mala kde odrastať mlať. Tým pádom populácie rýb z dnešného pohľadu úplne prekvitali. No a na to sú samozrejme naviazané ďalšie organizmy, čiže vtáky a iné predátory, takže celý ten ekosystém vynikajúco fungoval. Po spustení vodného diela Gabčíkovo do prevádzky hladina v týchto miestach klesla približne o 3 metre a veľká časť ramennej sústavy stratila vodu. Aby sa v nej nejaká voda zachránila, vybudovali sa prehrádzky, tým ale sa vlastne zabránilo jednak spojitosti s hlavným korytom Dunaja a jednak z prúdiacej vody sa stala voda prevažne stojatá a v dôsledku toho môžeme skonštatovať na základe výsledkov ichtyologických prieskumov aj medzinárodných tímov, že početnosť rýb klesla o približne 70%.